Tomík má puk, môže ho vyhodiť. Somík. Ten dokáže dobre napadať. Hlinka, teraz 3 proti 2. Hlinková strela tesne vedľa. Ešte Tomík. Opäť Hlinka. Somík. Miroslav Hlinka. Andrej Lukáš ho trochu nešťastne chytil. Hlinka! Oj, ale ešte jedna šanca, gól! Tak na 2-krát Miro Hlinka to nebol, ale nakoniec Robert Tomík, ktorý otvára skóre v 4. minúte 10. sekunde. Dôraz spartianského útočníka Roberta Tomíka sa ukázal aj v tomto prípade. Rastislav Pavlikovský, je tam však už Lavoa, ktorý si ho zahákol, Orsák, Pavlikovský, Naď. Veľmi dobre to urobil Ladislav Naď, vynikajúca prihrávka, fantastická akcia v podaní tria Pavlikovský, Naď, Vladimír Orsák a kanonier Nešvilu. Banskobystrický odchovanec Vladimír Orsák, som spomínal, najlepší hráč Slovenska v súboji so Švédskom, pridáva v 8. minúte a 55. sekunde náš druhý gól, ale vynikajúco to spravil Ladislav Naď, takto vycvičil Lavoja a potom Vladimír Orsák, síce na 2-krát, ale predsa. Naď a Pavlikovský gól. 3-0. Krásna spolupráca útoku Rastislava Pavlikovského a táto formácia dáva dnes svoj druhý gól. Lavoa, ešte 20 sekúnd vylúčenia Petra Smreka. Sa bránime s Bartečkom a Šatanom vpredu, vzadu sú potom Bača s Čiernym. Veľmi dobre Jan Lašák. Švédi ho dostali do pohody. Je to v našom mladom golmanovi vidno, ale teraz rýchla kombinácia rakúskeho tímu. Prihrávka pred bránu, pre brankára veľmi nepríjemné a Rakúšania využívajú zásluhou mladučkého Zetzingera presilovú hru. Filip Lukas a Rakúšania zachytili zásluhou Unterlugavera. Je tam samozrejme aj Kalt. Filip Lukas. Na druhej strane žíha Hohenberger. Teraz dostal prihrávku a dáva gól. 11. minúta, 43. sekunda. Rakúšania hrali 3 presilovky a dali 2 góly. Tretia tretina, vedieme 3-2. A už sa začalo. 4 proti 4. Musíme naozaj koncentrovane, veľmi zodpovedne začať hneď od začiatku tejto tretiny. Peter Bondra v offside. Má tam Hanzuša, takže Šatan zostal na striedačke. Stále Bondra a teraz to skúsil inak. Ešte Hanzuš, šanca, gól! Ľubo Višňovský. Výborne. Výborná akcia Petra Bondru, ktorý tentoraz nevystrelil tak, ako sme hovorili, ale skúsil to backendom. Potom ešte Michal Hanzuš dobre zabojoval. Brankár Prohaska stratil orientáciu a prvý tam bol Ľubo Višňovský. Začala sa naša presilovka, ale paradoxne v našom obrannom pásme. Rakúšania majú toľko sebavedomia, že 2 hráčmi napadajú našich hlboko v obrannom pásme. Tak to málo kedy vidieť, namiesto toho, aby sa stiahli na obranu modrú. Tak celá štvorica sa vyhrnula dopredu, ale teraz sme už my v útoku. Višňovský, Hanzuš, Šatan. Potrebujeme využiť presilovku a zlomiť rakúsky odpor. Šatán, ešte gól v podaní Lindnera. Vynikajúco. 52 sekúnd budú hrať Rakúšania. Presilovú hru 5 proti 3. Záverečných 6 sekúnd presilovej hry Rakúšanov 5 proti 3. Potom sa vráti vylúčený Martin Štrbák. Pozor teraz na Ulricha. A gól. V momente, keď Štrbák skočil na ľadovú plochu, znižujú Rakúšania na 3-5. Teraz ešte raz Ľuboš Bartečko, vynikajúco na konci 56. minúty. Pridávame 6. gól.
Vyhrávame 6-3, o všetkom je rozhodnuté. Štvrťfinálové dvere si Slováci definitívne otvorili víťazstvom nad Rakúskom. Rozhodli o ňom už v prvej tretine, v druhej dovolili súperovi, aby ešte zabojoval o úspešný výsledok.